18. február 2024, vysoká, no ale tých vysokých je tu viacej, pred nami samý vysoký kopec, hej. Tak prašivá, veľká chochula, malá chochula, kečka, tu to vidíme aj do Novaly, Zvolen, Nová Hola, krásne, aj Borišov, Ploska, Ostredok, Krížna, ale my to otočíme ešte, aj cez Sitno to dáme, skrátku cez Sitno. Takže veľká fatra, s Krížnou vracíme sa späť cez Krížnu, Ostredok, kúsok Čierneho kameňa, vidíte, za týmto stromom to je, čiže ešte raz sme na Donovaloch, teraz ideme na Kozí chrbát, no a už pôjdeme na Nízke Tatry vo veľkej diaľke, Ďumbier, aj Chopo, kúsok Chopka, jasné, ďalej aj tie kopčeky tam, Trangoška nie, rovienky, tam tie kopce Gáplie, no a keď pôjdeme ďalej, tak aj Kalová Hola, mám tu spolucestujúceho priateľa Štefana, tak sa vidí aj domov, aj Fabová Hola. A tu to bude veru, že aj to, čo stále hovorím, Ľubetovský Vepor a Hrb, celá Poľana, odvážni Letci, celé Podpoľanie, pohorie Ostrôžky, pohorie Javorie, no tak všetko naozaj. A neviete, bude aj Sitno, len to proti slnku a ešte Chemické vrchy. A aj veru, že aj Pánsky diel. No a končím tuto na Jelenskej skale. Tiež zaujímavé, takže dokonal 360, ale bude ešte ďalšie výhľada, my sme boli aj na Drndáči. Už vieme, čo je to Drndáč. Tak ešte raz maličko otočím až od Sitna, až tam vidím aj Hornú Suť nad Žiarom nad Hronom, Lomné. No viete, že to poznám, tak asi vás skúšať nebudete, ale ani si nevymýšľam. Takže Hronská dolina sperom až po Telgard, k prameniu Hrona, ako hovorí Štefan, prameništiu Hrona, na Vlačuhovo a končíme na Veľkej Chochule. Takže toto sme zažili dneska 18. februára 2024, po včerajšom takom upršanom dni, ale tiež niečo sme zažili. Takže Vlačuhovo, a tady sú tiež nádherné výhľady, veľmi dobrý tým na výlety. A tuto ešte bude aj Kalište v blízkosti. Takže ďakujem za pozornosť Vysokej a tých Vysokých bude ešte viacej. Aj logo nášho kanála sa volá je z kopca Vysoká Hohenstein v Ľubetove. Ale toto sú Podkonice. Doplňujem k tomuto videu. Čiže Podkonice, Vysoká 988 metrov nad morom.